U peršej časti najnovšej emisiji Dobrý večer Vojvodino uvidíte širšiu reportážu zo 14. sajmu Etno poživí i pizza, ktorý pod pokroviteľstvom Ministerstva poljoprivredy, lesarstva i vodoprivredy Republiky Srbiji i horodu Beogradu otrimaný u hlavnim horodze Srbiji koncom prešloho mešaca. U predluženju programi selíme še do Ruského kultúrneho centru u Novim Sadze. Odkaz vám prenešeme časť atmosféry zo 17. festivalu malých scenských formoh Ďura Papharhaji, ktorý otrimaný prešloho týždňa a na ktorým vyvedzený 4 teatrálnych predstavy. U trecej časti emisiji uvidíte, jak bolo u kerestúre na okrúhlim stole, ktorý u ramikoch manifestácií Kostelníkova ješeň otrimaný z nahody 50 ročnici recitovania u tým našim valale. Dobrý večer Vojvodino na štvrtok na 20 hodín i 30 minúty.